pocit slobody súvisí s pocitom byť voľná. Čiže môcť sa hýbať akokoľvek chcem. Vezmite si toto ako príklad. Toto v banke urobiť nemôžeš. Či? Mám v hlave, ako som vychádzala z jeho bytu a šla priamo po chodbe. Chodby sú úžasné miesto na naťahovanie. Obe ruky si dáš na zem. Jednu nohu si dáš na protiláznú stenu, druhú vysneš. To je dobré. A tento protitlak ti dá perfektný stretch. Už nás je 7 miliárd! Uvedomujete si, že od roku 1950 sa naša populácia strojnásobila? 4 miliardy nových ľudí na tejto planete. Za menej ako 60 rokov. Chápete, že 200 000 rokov nás tu bolo 1 milión dokopy? Ty potrebuješ svoj obdĺžnik dokonale vyrovnanej podlahy. Hladkej, čistej, pokrytej baletizom, oddelené od hrubosti betónu. Teraz položíme nohy na jeho rameno a spravíme špagát. Pozor! Táto pozícia partnera nesmierne vzruší, preto ju musíme urobiť veľmi pomaly, Michal. Zatlačíme, až kým sa naša pánva nedostane nad partnerovu. A potom ideme pomaly, zmyselne, nežne, jemne, priamo do miesta vyniknutia. A tak, ako sa priestor medzi nami zmenšuje. Mišo, čo robíš? Snaž trošku sa rozhýb v tých bokoch. Široké svalnaté ramena, si krásny. Dobre stav. Ešte raz. Dá si ruky za hlavu a pomaly schádza dolu. Ja idem tu a on hore a dopredu. Rukami mi hladí čelo, vlasy, chrbát až pod pás a hovorí mi, že ma vezme na Olymp. Zoberie moju pravú nohu a vyloží si ju na bok. A potom moju ľavú nohu. A pomaly schádzame dolu, až sa mi hlava dotkne zeme. Toto? Perfektné. S týmto... Čo je toto za stupidnú choreografiu? Choreografia je choreografia? Hladkanie, tak to je hladkanie. Hladkanie je tiež len pohyb.